Asi to nebude, aj keď možno ste herečka. Máš krásnu farbu blúzky. Vládko, ty si mi inšpiráciou. A nie len v móde. Keď sa dostali tieto slova. To potešilo. No povedz niečo, Mišo, no povedz. No. Nič, kopni nie. Si, kopnite si do klavíristu. Klavír je rozladený. Ale som rozmýšľal, že keď ty si otiahol sako, prečo si pritom hladil bradavku, keď si hovoril... Lebo už sa teší domov. Mne tu rastú dva chlpky a jeden ma ťahal. Ja. Tak som ho upravil.